Ja, čo som sa stretla s ľuďmi s postihnutím, tak bolo to na podnet toho, že videli, že niekto je samostatný a začali sa porovnávať. Napísali mi na Messenger a začali sme rozoberať veci. A skutočne tam som vnímala to, že tí ľudia nemali nikdy možnosť sa sami rozhodovať. O všetkom rozhodovali rodičia a ako náhle ten mladý človek by o niečom chcel rozhodovať a hovoriť, tak bol hneď zastavený. Prečo je pre mladých ľudí so znevýhodnením taký problém osamostatniť sa? Je chyba v nich? Alebo v ich rodičoch? Či inde? Aj to sa dozviete v novom vlogu. Všetko sa to začína vlastne už pri narodení. Rodičia totiž vždy chcú veriť, že aj s vážnym handicapom môže ich dieťa žiť plnohodnotný a samostatný život. Neskôr sa to však zmení. Kedy ich ovládne strach a obavy? Na to som sa opýtala špeciálnej pedagogičky Terézie Drdulovej, ktorá dlhé roky pracuje s ľuďmi so zdravotným znevýhodnením. Tak musím povedať, že mnohokrát sa to stane veľmi rýchlo a veľmi skoro po narodení dieťaťa s postihnutím, s tým, že už väčšinou lekári sú prví tí, ktorí ako keby ukradnú tie sny a zoberú nádej tej rodine. A ďalej sú to možno učitelia, úradníci. A postupne ako keby sa skladá taká mozaika, že sa tá budúcnosť toho dieťaťa s postihnutím ukazuje alebo predstavuje tomu rodičovi len v tom negatívnom slova zmysle. To nie je samozrejme nič príjemné. K tomu sa môžu pripojiť aj finančné problémy či sociálna izolácia, ktorá často rodinu so znevýhodneným dieťaťom sprevádza. Preto sa rodič rozhodne spraviť všetko preto, aby dieťaťu zabezpečil lepšiu budúcnosť a pokúsi sa čo najviac minimalizovať postihnutie rôznymi rehabilitáciami, fyzioterapiami či inými cvičeniami. A keďže to si vyžaduje kopec času, robí za dieťa aj väčšinu rozhodnutí a každodenných činností. Tým pádom ako keby uzatvára to dieťa do jedinej možnosti, že iba pri mne a so mnou proste budeš mať ten zdravotný stav dobrý alebo teda zabezpečené všetko to, čo potrebuješ. A potom ten človek samozrejme hľadá ten taký nejaký únik z tej situácie. A ten sa v dospelosti môže zmotniť do túžby po samostatnom bývaní. To je na jednej strane pre rodičov nepredstaviteľná zmena, na strane druhej mladý človek ani nemá potrebné zručnosti. Napríklad má strach sám cestovať, alebo si nevie nič uvariť. A tak vznikajú mnohé konflikty, ktorými sa nám dôverujete napríklad aj na dobrej linke. Čo potom s tým? Veľakrát ani nejde o to, či to dosiahneme to samostatné bývanie, samostatný život, prácu. Ide o to, ako je v mysli nastavený ten človek. A je to oveľa podstatnejšie ako to vonkajšie, či žije s rodičmi alebo nie. Pretože môže taký človek žiť s rodičmi, mať tam ich ako poistku a môže sa sám rozhodovať, môže byť finančne nezávislý, môže si rozhodovať o tom, čo bude v živote robiť. A naopak môže bývať aj inde a môže byť úplne závislí na tom, že proste robí veci iba vďaka, alebo starajú sa o neho iba tí ľudia okolo. A možno robia za neho aj veci, ktoré by bol schopný robiť sám. Kľúčom je teda trénovanie samostatnosti. Ale aj keď vám činnosti môžu trvať dlho, alebo ich nebudete robiť dokonale, je dôležité ich stále opakovať, lebo len tak sa ich naučíte. A tým presvedčíte aj svoje okolie, aby vám dôverovalo. Mnohým sa to už dnes darí. Napríklad aj vďaka letnému táboru samostatnosti, ktorý Terézia už 14 rokov spolu organizuje. Naozaj je povzbudzujúce vidieť, že aj na Slovensku sú deti a mladí ľudia s postihnutím a zložitým postihnutím, ktorí ak zacítia tú chuť tej samostatnosti, tak si za ňou idú. A presvedčujú aj svojich rodičov a stále presvedčajú a hľadajú spôsoby, naozaj sú veľakrát neodbytní, ako by našli spojencov, aby tých rodičov ešte presvedčili, že ešte ma nechajte viac byť samostatným, ešte viac ma nechajte. Je to úžasné vidieť, že naozaj tí mladí ľudia chcú, ako veľmi chcú byť samostatní a ako vidia v tom zmysel. Problém však nie je len príliš starostlivých rodičoch, ale v nastavení celej spoločnosti.
Ľudia často znevýhodnených ľutujú a chcú im pomáhať. To, čo im však pomôže najviac, je, ak sa k ním budú správať rovnako ako ku zdravým a ak budú mať rovnaké možnosti vzdelávania, zamestnania a každodenného života. Oveľa viac tých limitov a prekážok robíme a staviame my, ľudia zdraví, ktorí si myslia, že oni to nedokážu. A my nevieme, či to dokážu. My to vieme veľakrát až vtedy, keď to tí ľudia prelomia alebo zlomia, alebo sa o to pokúšajú dlhodobo, ale veľakrát my zadefinujeme, že toto nemôžeš, toto nedokážeš, toto nevieš a toto je zle. Takže hor sa do samostatnosti a hlavne sa nevzdávajte. Výsledky sa určite čoskoro dostavia. Priatelia, ďakujeme, že ste si pozreli tento vlog. Ak máte pocit, že vaše okolie za vás vo všetkom rozhoduje a nedovolí vám trénovať si zručnosti potrebné pre vašu samostatnosť, neváhajte nám napísať na dobrú linku. Presne pre takéto situácie sme tu. Každý pracovný deň od 3. do 8. hodiny po obede. Ak nás chcete podporiť, dole na našej stránke nájdete aj dačovský formulár. Ďakujeme za každé euro a nezostávajte sami.